je bežný problém, na ktorý vás asi nikto nepripraví a nenašiel som nejakú radu, tak chcem ukážem, ako sa to dá riešiť. Hej, takže keď chceme meniť ložisko tu na oktávke jednotkovej, tak a vyťahneme ho sťahovákom a stane sa nám to, že vlastne tam sú vlastne dve ložiska. A ako keby jedno to vnútro, ten prsteň, tá objímka akoby ostane tu nalisovaná vnútri. A tým pádom, keby sme si dali druhé ložisko, tak už ho tam proste nedáme, hej. Lebo nám toto zavadzia a je to tam riadne napevno, hej. Takže bude treba tieto zarezlé šroby pobuchať, uvoľniť a odpojiť tento konektor, hej. Odpojiť, aby sme to mali vybraté, potom to môžeme perfektne vyčistiť. Takže prvý krok, úplne jednoduchý, keď to máme von, tak dalo by sa buď odzadu to vybiť nejakým šrobovákom, toto von, tento malý pliešok, ale aby sme mohli uvoľniť tento kryt, tak asi najjednoduchšie, čo bude dať do zveráku, chytiť kajlík, pobúchame kladivom a vyndáme to von. Tak toto máme vyhodené. Druhý bod, dajme si to takto do zveráku, silno stiahneme o ten prsteň a jednoducho kladivkom bum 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 prásk. A tak o 30 sekúnd to už môže vyzerať takto. Pekne to vybucháme, vysunieme. Je to fakt ľahko, nie je to nejaký vážny problém, ako sa zdá. Takže keď to máme pekne von, prstenec je von, toto von, všetko vyčistíme, dáme späť. Môžeme nalisovať toto, ale ešte také zlepšováky. Keď treba stlačiť hadičku, aby nám nevytekala brzdová kvapalina, tak tieto samosvorné kliešte na to bohate postačia. Tady sú nejaké gumy, aby sa nepoškodila guma. A je to. A na brzdový piestík také jednoduché zariadenie, ale len núdzové, hej. Núdzové riešenie, takto ložisko. Je to núdzové riešenie, ale keď nie je niečo iné. Týmto doťahovať a popri tom doprava, prípadne doľava, ale na oktávkach doprava doťahovať a zatlačiť piestík, keď treba vymeniť brzdové obloženie alebo bude meniť teraz gumičku. To je zaujímavé, že v tom piestíku vidno, že je vlastne pravotočivý taký trapezový závit. Tak práve preto to sa treba potáčať doprava, popri tom sa to tlačí. A to pekne vidno tú svorku a že nám vlastne nevyteká von prebytočná brzdová kvapalina. Mením ešte lánko ručnej brzdy za nové. A toto nové, snáď mi to dobre zaostrí, tak ono je tu tak celkom oničlom, lebo vlastne ako je to tam natesno, ale keď to tam hodím, tak ono by to mohlo prepadnúť taďal z vrchu dole, tak to moc to nedrží. Tak tu bola predtým taká gulička, tak buď tú guličku odrezať a prevrtať a nalisovať ju tu, alebo tak čo asi jednoduchšie pre hocikoho, prevrtať matku, osmičku, nalisnúť a túto dať a zlisovať ju tam a bude to fixované. Možno to vyzerá všelijako, ale úlohu to bude plniť perfektne. Taká tam tá matička.